Over. Vidíš, tebe treba brať tie boosty, aby No, si áno, boli. ja asi jedine bez boostov viem. Keď nie som rýchly, tak viem aj rozmýšľať. Po tejto hre si musím ísť nabrať vodu. Dobrá. Však sa ani nečerti. Geniálne. Ďakujem. Oh. Ty pičo. Sú obidvaja na sebe. No preto som išiel dozadu, lebo... Nice. Ty vole, nebuchnem ju. Poď. Výborne. Nenechal sa pomilovať. Gól. Nie. Nee. Piče. Oh. Čo? To čo? Ja som úplne brzdil jak kokot. Takú paniku som chytil, že čo, jak to nedám, vieš? A nakoniec som to aj tak nedal. Ty pičo. Idem na tú vodu, sekunda. OK. Čo